Ahojte, kúpila som si takúto nerezovú nádobu 2-litrovú na čaj, kde zarábam bylinkové čaje a rozhodla som sa, aby nebola taká fadná, že ju vyzdobím servitkovou technikou. Takže z takéhoto kvetinkového alebo ľubovoľného si môžeme narobiť, dajme tomu, takéto trojuholníkové tvary, ako nás napadne, alebo polkruhy, lupienky, srdiečka, hoci čo si vystrihneme. No, pooddelujeme si na servitku sú 3 vrstvy. Môžeme si pomôcť špendlíkom alebo ihlou. Postupne si takto oddelíme, lebo vlastne má 3 vrstvy. Prvá, druhá a tretia je už tento samotný vzor. Prvá, druhá a samotný vzor. No a keď sme si servitky takto pekne pooddelovali z tých 3 vrstiev, tak si začneme Duvilaxom natierať nádobu. Potom prebytočný lep si môžeme zotrieť húbkou. Natierame si to tak približne do tých tvarov, ktorých ideme lepiť, ale nič sa nestane, keď to úplne aj celé natrieme a potom si to očistíme. Tak vyschlo nám to pekne teraz, tak si to ponatierame znovu. Duvilaxom pracujeme buď so štecom, alebo takto prstom si to natierame. Ja to radšej robím prstom, je to také, cítim to, že asi nemám koľko toho lepidla natrieť. A vlastne všetky tieto lupienky a tvary si takto natrieme. A počkáme, kým nám to vyschne. Potom budeme ďalej zdobiť kontúrou. No a vlastne nalepený servitok si pekne takto vyzdobíme kontúrkou. Používam takúto glitrovú. A jednoducho,
Keď sa bojíme robiť rovné čiary, tak takú miernu vlnovku použijeme. Takže takto to potom vyzerá. Nerezovú nádobu sme si ozdobili servitkovou technikou a s radosťou môžeme pripravovať celú zimu bylinkové čaje.